Svoj nápoj. To je sen, prosto. Je tu slnko, nemám nápoj a mám tu prosto byť. Kameraman vyzerá ako šašo. Toto bude zase film. Zase ďalší z tých filmov podarených. Film o filme, ako sa natáčalo. Presne, pozri. Hviezda nemá nápoj. Kurňa, to je sen toto, čo sa tu deje. Nemám slov. Som rozčarovaný z toho, čo sa tu deje. Pán minister, a ako hodnotíte dnešnú situáciu tohto počasia na Slovensku? Stavu finančníctva? Môžem? Látka. Môžeme? Môžem? No. 3. Ty máš celok, Viktor, hej? Môžem? Bože, veď do piči sa tam ak rejection. Môžeme babiť? Super. Videl som sa v odraze, takže... Tak, vidíš. Hou. Ešte raz dám radenie. Neviem, ty to ma točia do piči ešte aj. Aj to bude. Mám cúvať? Môžeš. Poď. Ale to mi povedal, kurva, že mám cúvať. To je debil! Čo robíme? Ahoj mami, som v telke. To bude dobre, to si hájí, jo. Parádne video. You spin me right round. Púšťaj rodičom, ak budeš chcieť, aby sa zagrcali. Za 7 minút by sme... Hore? Hore? Naspäť! Vypnite to zatiaľ. Toto. Ja aj toto. Dobre, toto. Takto som 3 noky ešte ukázal pre tú kameru. Natáčať to teraz. Ale svieti červená, ona bliká, ona musí natáčať. Ona bliká, možno, že iba baterka. Kedy natáča, ani natáča? Tak vypni ju. A tým pádom natáča. Asi doteraz? Natáča. Isto? Natáča. Ale Tak to teraz vypni. tam Marek na čo šťukol. Nahrávaš ešte? Neviem, stopni to, ak chce zahrávať. Do boha! Nenahrávalo?
Authority. Tak bas on ti dušu. Najprv kufor, potom ruku. Najprv kufor, kurva. No piči! Nehorí to do piči, už som celý zajebaný. Zub je ideálny. Ešte tí, čo hrali, tak a to je kabera? Daj sa iné kamera. A to je kabera, ujo? Točím! Dobre páni, je to v poriadku. Vyhovuje mi to. Trošku sa potím. Dobrý, mám záujem o vaše služby. Kubo, poď von zatiaľ. Poď sa nehod, počkáme to už. Zbiežte to svetlo, to sa nedá. Necháme to, kto tu samého. Tak necháme ho samého, on to natočí. Poď. Vítame vás pri interviu s režisérom dnešného nahrávania, vedúcim najdôležitejšou postavou Jakubom Bohošom. Vítame vás na... Zdravím všetkých fanúšikov. Ďakujem. Smiem sa vás spýtať, ako vnímate túto, naozaj, ja si myslím, ťažkú úlohu rolu režiséra? Tak ako sa vám spolupracuje s hercami alebo niečo? Popravde som veľmi spokojný s dnešným dňom, nakoľko fakt všetci herci mali niečo do seba a boli tam tie chvíle, keď som videl iskričky v ich očiach, že naozaj teraz to pôjde a naozaj budú tie scény kvalitné. Fakt už vidím do budúcnosti. Ďakujem, čas nám vypršal. Ďakujem. To boli silné slova. Nášho pána režiséra. Do počutia.